Večer na vršky padal na sivé polia a ja vás tu všetkých srdečne vítam, tu v divadle Jozefa Gregora Tajovského na druhej lesníckej talk show Ako sa do hory volá. Pred dvoma mesiacmi sme sa tu stretli poprvýkrát a vtedy sme si rozprávali o tom, prečo si myslíme, že by lesníci mohli robiť takéto podujatia a rozprávať svoje príbehy a o svojej práci možno trošku zábavným spôsobom. Celkom sa to zapáčilo, tak sme sa rozhodli, že dáme si premiéru. Keďže prednedávnom sa skončili zimné olympijské hry v Južnej Koreji, téma zimného športu nás celkom zaujala a povedali sme si, skúsime vyskúšať to prepojenie lesníkov a športu. Takže dneska to bude také lesnícko-športové. Na úvod jedna taká skoro filozofická otázka. Možno viete, možno neviete, 20. apríla sa začali lesnícke dni. A v rámci týchto lesníckych dní prebehlo veľké množstvo akcií na celom Slovensku, kde lesní pedagógovia rozprávali hlavne deťom, mladým ľuďom o svojej práci. A tam som počul jednu veľmi zásadnú hádanku, ktorá presahuje zo zoológie až do logiky, až filozofie. Otázka znie, prečo má veverička chvost vzadu? Vážna otázka. Nebudem vás trápiť, odpoveď je ľahká. Pretože veverička je vpredu. No, ale je už na čase privítať nášho prvého hostia a ním je pán Ľubomír Machyniak, lesník, športovec, biatlonista. Nech sa páči. Príjmi miesto. Som veľmi rád, že si pre nás našiel čas. Budem ti týkať, nebudeme sa tváriť, že sa nepoznáme, keďže sme bývali kolegovia, kamaráti. Ľubo, ty máš za sebou kariéru, ktorá vlastne ešte úplne neskončila, pretože vieme, že sa lesníckému športu venuješ stále aktívne a úspešne. Ale možno, že by bolo dobré prezradiť našim návštevníkom prepojenie lesníkov a lyžiackého športu krátkým dokumentárnym filmom. Takže ja poprosím, pozrieme si krátky film. Prvými lyžiarmi sme boli my, tvrdia lesníci v Tatrách a na Orave. Bežky, snežnice i zjazdové lyže používajú dennodenne pri krmení zveri a kontrole lesných porastov. Presne tak ako Dmitrij Venerovský, lesník a partizán, ktorý zahynul počas druhej svetovej vojny. Bol priekopníkom lesníckeho lyžovania na Slovensku. Preto sa lesníci každoročne stretávajú na Venerovského memoriáli. Ja osobne vidím tri dôvody pre to. Za prvé, lesnícke povolanie vyžaduje tak trošku aj fyzickú kondíciu, pretože tam sa nesedí v kancelárii, chodí sa vonku, takže treba trošku vládať. Za druhé, lesník, ktorý nechodí do hory na lyžiach, najmä tak ako teraz, keď je veľa snehu, tak tam nejde, ani nevie, čo tam je. Hej, a to je otázka kalamity, vrchovcové polomy, vetrové polomy a nakoniec otázka koncentrácie zvery, prikrmovania zvery a podobne. No a za tretie, toto spoločenské podujatie má aj taký naozaj spoločenský význam. Myslím si, že ten Venerovský memoriál je veľkým symbolom na stretnutie, príležitosť stretnutia lesníkov a tých, čo v lese robia, majú k nemu kladný vzťah. A tradíciu je dôležité udržať. Lesníci sa na lyžiach pohybujú častokrát aj v náročných lavínových terénoch. Sú to ľudia, ktorí sa často pohybujú v podobnom teréne, v akom aj sa pohybujeme my. Mnohokrát poznajú niektoré lesné cestičky lepšie ako naši ľudia. V tom extrémnom teréne, v tom hlbokom snehu sú skutočne majstri svojho remesla. Nedá sa to porovnať s klasickým lyžovaním na zjazdovkách. V 42. ročník Venerovského memoriálu sa uskutočnil poprvýkrát pod roháčmi na Orave. Verím, že ich očakávanie nesklameme a do budúcna sa radi vrátia do lona roháčov, do spálenej doliny. Thank you.
Vniknúť do tajov lesníckeho lyžovania nám pomáhal aj tatranský endemit Andy, maskot podujatia. Jaj, veď a vy nepoznáte tie najmodernejšie? Však to mi sám pán majster vo Viedni vyrobili, aj to viazanie bolo jedno z najmodernejších, veď ja keď som prišiel na preteky, tak každý mi ich závidel. 3, 2, 1, prestať! Ja, tam vyhrať veru! Lesnícky pretek má 3 disciplíny. Beh na lyžiach, streľbu zo vzduchovky a zjazd. Mnohí z horských vodcov, strážcov prírody i lesníkov boli aj aktívni pretekári. Svoje schopnosti často uplatňovali pri príprave lyžiarskych podujatí, čím prispievali aj k dodržiavaniu bezpečnosti. Ja in už bezpečnosť je vždycky zaručená, netreba padať. 42. ročník Venerovského memoriálu opäť potvrdil, že lyžovanie má perspektívu a pri práci v lese dvojnásobnú. No, ďakujem. Keď sa spomína Venerovský memoriál, prezradím o tebe, že si víťazom posledných dvoch ročníkov. Dobre si pamätám. Aha. Dokonca viem, že v ženskej disciplíne si zlato odnesla tvoja manželka. Takže vaša rodina im to tam vybiehla všetko. Poďme k tomu, tým tvojim začiatkom športovým. Ako si sa dostal k lyžiarskému športu? Kto ťa priviedol k tomuto koničku? Ďakujem za pozvanie. Prajem všetkým pekný večer. A k položenej otázke, pochádzam z prostredia, kde to bolo predurčené, z malej dedinky Sihla, neviem, či to ostatní poznajú. Moji rodičia, mamka tam robila v lesnej škôlke, otec 30 rokov bol na lesnej správe, takže moje ďalšie smerovanie bolo predurčené. Nechcem povedať, že ma nútili, ale... Je to v génoch. Je to v génoch a vybral som si to dobrovoľne. Rozumiem. A ten šport? Šport... V takých malých horských dedinkách veľa príležitostí na nejaké iné aktivity nie je. A viedol ma k tomu otec. Mal kamarátov či na jednej strane v Hriňovej, alebo na druhej strane v Jasení. Tak začínali sme tak, že sme cez víkendy, vtedy tých pretekov sa organizovalo oveľa viac. Jeden víkend sme šli do Hriňovej a s tamojším lyžiarským klubom sme chodili po okresných pretekoch, krajských pretekoch. Ďalší víkend sme išli ako v rámci zväzarmovských pretekov, tedy zväzarm fungoval, tak sme išli do Jasenia a s druhou partiou sme sadli do autobusu a takýmto spôsobom som začal. A dopracoval si sa teda do štádia, že si sa stal vlastne reprezentantom? Povedz nám o tom, ako smerovala tvoja kariéra. Tým, že som mal takéto začiatky, tak v tej dobe sa športu trošku venovalo viac, ako je to teraz. A keď som začínal na strednej škole, tak som rozmýšľal, kde pôjdem. Kde si chodil do strednej školy? Absolvoval som lesnícku školu v Hrádku, ale zároveň tie prázdniny po skončení základnej školy v Bystrici pri Dukle zriadilo ministerstvo obrany stredisko vrcholového športu mládeže a tam ako nádejný športovec som dostal príležitosť byť umiestnený. V tej dobe tam boli športovci, nielen biatlonisti, ale boli tam futbalisti, atléti. Spomeň nejaké mená. Z atlétov tam tých bolo veľmi veľa, lebo tam boli skokani, bežci, s futbalistov. Z Balogu bol Marian Strelec, môj zhruba vrstovník, ktorý neskôr hrával za Duklu. A tá partia chalanov, ktorí tam boli, tak sa rozliezli po celom Československu a boli v proligových kluboch. Takže bol to taký úspešný projekt. A z tej partie, ktorá tam bola, tak som študoval a zároveň som športoval. Až došlo to do takého štádia, že po skončení vysokej školy som sa rozhodol, že chvíľu sa budem živiť športom. A nemali ti to rodičia za zle, že si zanechal lesnickú kariéru? Moji rodičia boli veľmi tolerantní a jednoducho bolo to moje rozhodnutie. Tak som sa rozhodol a rešpektovali to, lebo
ako som... Bolo asi hrdý na teba, že si taký dobrý. Dá sa povedať aj to, lebo z takého prostredia, z akého som vyšiel, v tých mestách je naozaj viac príležitostí, ale v týchto podhorských dedinách jednoducho nie je možnosť na to, aby človek chodil do nejakého klubu alebo nejakého krúžku a venoval sa k tomu nie na takej laickej základni, ale úrovni, ale profesionálnejšie. Čo z tých tvojich športových úspechov si ceníš najviac? Priznám sa, že nepamätám si, alebo nemám spravenú inventúru toho, koľkokrát som bol majstrom ešte aj Československa, neskôr samostatného Slovenska. Ale čo si najviac cením, tak to, že v tej dobe na začiatku, keď sa Slovensko osamostatnilo a vznikla Slovenská republika, tak na prvú olympiádu, na ktorej sme boli samostatná výprava v Lillehammeri, som sa nedostal, bol som necestujúci náhradník, ale ťažké sklamanie. Na tú ďalšiu... Nie, nebol som sklamaný. Jednoducho bral som to tak, že bol som ešte študent tu vo zvolenie na Lesníckej fakulte. A Bystrici na Dukle boli platení športovci, takže tých uprednostnili, aby splnili výkonnostné ciele a asi by nebolo vhodné, keby študent reprezentoval a platení inštruktori športu boli doma. Jasne. Takže tam som sa nedostal, ale v 98. ako jediný zo slovenských biatlonistov, mužov, som bol na olympiáde na Gane. Tak to snímam svoj imaginárny klobúk. Ďakujem. Prosím, jingle. No tak spomeň na Gano. Ja som si pozeral v archíve články v novinách, čo vtedy vyšli, ako to bolo. Stále to vnímam ako premárnenú príležitosť, lebo tí, ktorí sledujú biatlon, tak vedia, že aká je dôležitá strelba. A na tomto podujatí som mal takú bežeckú výkonnosť, že stačilo dobre strieľať. A bol by som úspešný, nebol by som len ten, ktorý sa zúčastnil olympiády, ale z nulou by som bol, myslím, štvrtý alebo šiestý, takže... Čo by bolo fenomenálny úspech. Bolo geniálne, ale bohužiaľ biatlone neznamená, alebo nerieši nič, keby bolo. Jasne. Takže pre mňa s odstupom času hodnotím to ako obrovský úspech, že som sa vôbec na olympiádu dostal a vážim si to. Isté. Ja som požiadal Luba Machiniaka, aby sme trošku osviežili nejakou akciou našu talk show, že predvedie taký majstrovský kus, že dobrovoľníkovi, ktorý sa prihlási z publika, touto vzduchovkou zostreli jablko z hlavy. Teda akože, ak sa nájde dobrovoľník, je tu niekto taký, kto by sa na to podujal? Ak nie. Je tu taký niekto. Takže máme dobrovoľníka, ale sklamem vás. Lebo pani riaditeľka mi oznámila, SMS-kou mala tu byť, ale bohužiaľ má nejaké nepovinnosti, mi SMS-kou oznámila, že kategoricky zakazuje akúkoľvek streľbu v týchto priestoroch. Takže je mi ľúto, no. Ale to jablčko vám môžem darovať. Takže nech sa páči, jablčko. Za odvahu. No. Moja dcera tam mi asi dôveruje. No, ale... No, ale keď si spomenul dceru, Luboš Machiniak je otcom dvoch dospelých alebo dospievajúcich mladých dcer. Chcel by som sa opýtať, či aj ty ich nejakým spôsobom vedieš k športu alebo k lesníctvu? K lesníctvu nie. Ale k športu áno. Myslím si, že mali vo mne celkom dobrý príklad, tým sa nechcem chváliť. Ale tak trošku sme ich nasmerovali, ale čo budú robiť, to bola ich voľba. A, takže vyhral. A im pokračujú v tom, v čom som ja začal. Takže držím im palce a s manželkou ich podporujeme, ako sa len dá. Super. Co takto si môže povedať, že obaja moji rodičia sú víťazi Venerovského memoriálu? No. To je nádherný úspech. Dobre. Takže my teraz prerušíme naše rozprávanie a zaznie prvá pesnička v podaní našich hudobných hostí Dagmar Rostand a Ivo Petrík. Územie za zrakou, za hranicou.
číslo. Páru Lesníkovi prichádza náš druhý host našej lesnícko-biatlonistickej talkshow. Vychádzajúca hviezda slovenského biatlonu Ivona Fialková. Máme takú širokú túto kanapu, lebo my sme pôvodne plánovali pozvať obidve sestry, teda aj vašu sestru Paulu. Ale bohužiaľ z rôznych dôvodov sa nemohla zúčastniť, takže máte dosť miesta, môžete sa tu ľahnuť, ako vám je libo. Sme veľmi radi, že ste prišli, srdečne vás vítam medzi nami. My sme si pri príležitosti vašej návštevy pripravili niekoľko predkrútok. Natočili sme si ankety na uliciach Zvolena, ktoré sa týkajú športu, biatlonu. Možno sa niečo zaujímavé o sebe dozviete v nich aj vy. Takže ja poprosím nášho videoasistenta o prvú predkrútku. No, tak to netuším. Nie, neviem. To je biatlon? Ivona Fialková v bežeckej disciplíne, ale tuším, že to je biatlon. Ivona Fialková? To neviem. Á, v biatlone. V krasokorčuľovaní. Rižovanie? Neviem. V biatlone. No, paralympiátka je to lyžiarka. Biatlon. Lyžovanie. V biatlone. Iha Fialková, to je biatlon? No, tak... Napriek tomu, že ste mladá, už ste sa stihli vriť do pamäte väčšiny našich účastníkov ankety. Povedzte nám, kto vás dostal k biatlonu, alebo kto vás priviedol k tomuto športu? Komu za to vďačíte? Pekný večer všetkým prajem, ďakujem za pozvanie. Musím povedať, že nebyť mojich rodičov k biatlonu by som sa nikdy nedostala. Je to tak, že ako veľa mladých športovcov, aj ja som bola veľmi hyperaktívne dieťa.
Spolu so sestrou sme veľa behali, lietali po záhrade, po kopcoch, po poliach a jedného dňa si naši rodičia povedali tak dosť a rozhodli sa prihlásiť sestru na biatlon. Bola to takmer jediná možnosť, ktorá v blízkom okolí poskytovala nejaké športové vyžitie. Takže najskôr to vyskúšala sestra. Ona je staršia ako vy. Ona je staršia o 2 roky ako ja. A ja som zatiaľ iba tak odkúkávala, chodievala som ju na tréningy odprevadiť, zase vyzdvihnúť. Páčilo sa vám to? Páčilo sa mi to a preto ani nie po roku som sa k nej pridala aj ja. Síce som ešte nespadala do žiadnej biatlonovej kategórie, bola som ešte príliš mladá. Koľko ste mali rokov vtedy? 7-8 rokov som bola. To som ešte bola ako prípravka, ale páčila sa mi tá atmosféra, skvelý kolektív, strašne veľa detí na biatlon. Vtedy chodilo ešte to bolo také populárnejšie, možno takto na dedinách, že sme sa zišli taká partia rôznych vekových kategórií a nebolo to čisto o tom športe, keď som začínala, bolo to skôr o tej zábave, o tom vyventilovaní, strávení voľného času a kamarátstvách. A vaši rodičia sú športovci? Venujú sa športu? Moji rodičia nie sú športovci. To je možno je to zaujímavé, ale oni vždy inklinovali k nejakým tým športom. Nikdy to nebol jeden šport, za ktorým by išli, ale vždy skúšali rôzne varianty a možno to ich viedlo k tomu, že to skúsia s nami. Myslím, že vaši rodičia sú úžasní ľudia, keď sa im podarilo to, čo sa im podarilo. Ja by som v tejto chvíli poprosil nášho videoasistenta o druhú predkrútku. Bežky sa vyrábali z... Ilma nenapadne. Dubového. Fú. Z brezy sa mi zdá. Z... Dubu. Bežky. Ja neviem, asi z nejakých lisnáčov. Bežky, tuším, že to bol, neviem, či jasen alebo javor. Niečo z toho. Bukové. Bežky, asi z tvrdého dreva, ale neviem, jaseň. Jaseňového. Javorového? Neviem. By to mohol byť jaseň, alebo jaseň skôr. No, tak to už zase si ma dostal na takú otázku, ktorú nevyrábal som nikdy bežky, ale myslím si, že jaseň bol, alebo tak to bolo ohybné. Toto bola taká trošku lesnícko-drevárska otázka, neviem, Ľubo, poradíš? Ja si myslím, že v našich podmienkach z jaseňa. Ten sa dal ohýbať, tvarovať, takže jaseň. Ale v súčasnosti sa už bežky nevyrábajú z dreva. Sú to nejaké kompozitné materiály. Áno. Ja som počul, že kedysi sa vyrábali, alebo také tie z dovozu najkvalitnejšie boli vyrábané z dreva, ktoré sa volá hikory. A to je indiánsky názov stromu, ktorého botanický názov je kanadský orech. Ale ten som na Slovensku videl raz, tuším iba na teplom vrchu. Dobre, vaše prvé bežky. Pamätáte si? Moje prvé bežky. Ja som mal kryštálky. Ja červené. Modré. Bolíte? To je taká ženská odpoveď. Červené medžusy, ešte keď som pretekala za čierny bávok. Uh-huh. To boli moje lyže a dlho som sa s nimi nechcela rozlúčiť. Nechcela som ich za nič vymeniť. Teraz? Teraz asi ostali v klube a už sa to dedí z generácie na generáciu. Myslím, že prídu za vami pýtať do Podkoníc, do múzea lyžiarského niečo. Možno o pár rokov. Máte nejaké zlomené dáte v garáži? Alebo... Sú už aj po zlomené bežky. Ako ste polámali lyži za svoju kariéru? Možno dve bežky, čiže nezlomím hneď obidvoje naraz. Ale... Lubo, ty? Ja som ich nalamal viac, ale ešte by som odpovedal na tú prvú otázku, že ja som mal prvé bežky z Ruska, Visu Extra. Aha. Ešte ja som tá staršia generácia. V Rusku sa vyrábali bežky, ktoré sa volali Bystrica. To neviem. Keď pôjdeš z chaty na Tajovom, smerom na Králiky, tak jedna tá lyža je tam pribitá na peň ako smerovník. A azbukov je tam napísané Bystrica. Takže týmto smerom, pažasta. Dobre, poprosím nášho videoasistenta o ďalšiu ukážku.
Neviem toto. Vojak napríklad. Alebo? Športovec. Alebo? Aj lesník samozrejme. Nejaký záchranár, záchranárska horská služba to môže používať. Oha, tak to neviem. Môže to byť týchto poštár, môže byť, ale u nás asi neviem, že či hej. Možno, nechajme poštára. Ako dopravný prostriedok? Ja neviem, záchranári v nejakých horských, v horskom prostredí? No lyžiari, bežci. Napríklad pošťák český. No pri akej profesii? No tak pri pohybe v lesnom teréne v zimnom období, kde tí severania sú nám vlastne vzorom a príkladom toho, ako to funguje. A myslím, že v tomto. Ďakujem. Predstava, že behať každý deň na lyžiach je možno pre niekoho príjemná, pre niekoho možno desivá. V každom prípade vy v rámci prípravy ste nabehali každoročne, každú sezónu asi veľké množstvo kilometrov. Môžete nám prezradiť koľko? Tieto posledné roky už špičkového tréningu sa to pohybuje okolo 6000 kilometrov. 6000 kilometrov? Áno, ale tam zarátávame aj... Cyklický. Cyklické sme delili dvomi. Keď sme išli na bicykli, tak vždy sme si kilometre vydelili dvomi, aby to zhruba zodpovedalo tým bicykel. Iným prostriedkom, ale patrí tam beh, patria tam kolieskové lyže, klasické lyže, potom normálne snehové korčule, turistika, všetko sa tam zarátáva. Ako ty? Ja čo si pamätám, tak asi takých 8000 kilometrov som robil ročne. Šialené čísla. Bez toho to nejde. Zoderieš čo, lyže, teniský bagáž, všetko. Ale ja som bol vo Fínsku, išli sme po ceste, bolo to niekedy v októbri, ešte nebol sneh, išli sme po ceste autom a vedľa cesty bol taký dlhý, ako keby, neviem, taká stavba, ako vyzeralo to ako garáž, ale taká nekonečná garáž. Na boku to mala také okienka, vnútri sa svietilo a som sa pýtal našho fínskeho sprievodcu, čo to je za budova, že to je... To je zastrešená bežecká dráha. Vnútri je sneh a oni tam dookola behajú. Aj vtedy, keď nie je sneh. Čo robia slovenskí bežkári, keď nie je sneh? Chodíte na ľadovec trénovať? Alebo... Chodíme na ľadovec často, na jar a na jeseň. Napríklad Nastia Kuzminová využíva Nový Zéland, alebo často sa chodí do Južnej Ameriky, keď je u nás teplo, tak sa tam chodí lyžovať. Na južnú pologuľu. Áno. A tam sa lyžujete dolu hlavou. Jasné. Niektorí športovci to využívajú, niektorí majú iný model prípravy. Jasné, jasné. Dobre, poprosím nášho videoasistenta o ďalšiu ukážku. Hokej. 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 Ja si myslím, že doteraz v túto sezónu sú to lyžiarzy, lyžiarsky šport. A samozrejme, hokejisti tí dosiahli naozaj veľké úspechy. Tak to neviem. Sviatové lyžovanie? Asi biatlon. Hokej. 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 Tí takí, čo nie s tými paličkami, čo tak chodia. Jak sa to volá? Chodci, ale oné. Roboti. Akí roboti? Ale roboti. Roboti vyčíraj. No, tak všetci vravia hokej, ale ja si myslím, že lyžovanie je momentálne lepšie ako... No a ak Sagan trénuje v zime, tak... Neviem, či si to uvedomuje verejnosť. Minimálne športoví fanúšikovia určite áno. Ale vy ste urobili taký prielom vlastne do histórie slovenského zimného športu. Pretože aj keď tam ten hokej zaznel, myslím, že objektívne, keď sa počítajú medaile, body za umiestnenie, tak myslím, že ste slovenský biatlón zvihli na vysoký piedestal. Biatlón je momentálne najpopulárnejším zimným športom. No, najúspešnejším. Najpopulárnejším je možno ten hokej spomínaný, no, ale ako najúspešnejším je biatlón. Čumieť na televízorovie bárstvo, ale obuď bežky. Myslím, že ak ste dobrým vzorom pre mladú generáciu a nájdete mnohých nasledovníkov a nasledovničky, tak ste urobili niečo, za čo vám patrí naša vďaka. Ja poprosím ďalšiu videoukážku. Že vystrelil všetkých 20 ako nábojov alebo také niečo. No a čo tým dosiahol?
že strelil všetko presne. Že trafil všetky 20 terčov. Vybielil všetkých 20, že strelil všetky 4 položky. No, že všetky terče trafil. Že strelil všetky terče. Keď vybieli, počkaj, sú čierne, a to znamená, že ich zloživa zostane mu biela, lebo strieľa do čierneho terčíka. Ano. No asi všetko urobil dobre, všetky strelil. Že vystrielal všetky terče, trafil proste všetky terče. Že všetkých 20 trafil? No, strelil. Nie? Všetkých 20, no, rán. No, to znamená, že strelil 4x 5 terčov. Trafil všetky terče na poprvé. Ja sa priznám, že keď vznikala táto anketa, tak som volal Ľubovi a hral som mu. Ľubo, prosím ťa, povedz mi nejaké také slangové spojenie, ktoré používate vy, biatlonisti, ktoré možno ľudia nebudú vedieť. A on mi povedal, že tak my hovoríme, že vybil všetkých 20. A ja som sa tešil, keď som robil tú anketu, že mi niekto povie takú blbosť, že vybil všetkých 20, ja neviem, krčiem, balogu alebo čo. Ale všetci uhádli teda, že sa jedná o streľbu. Až na jednu takú kurióznu odpoveď, ktorú sme možno niektorí prepočuli, tam bolo, že všetky 20 jednou ranou. A to už by bolo na stupnici zázrakov niekde tesne za nepoškvrneným počatím. Ale aj ten prvý chalan bol dobrý, ktorý, ja tomu hovorím, že čo rana to výstrel. Čo rana to zásah, ale čo rana to výstrel, tak on bol taký istý. Podarilo sa. Občas sa stane, že sa ten náboj nevystrelí, takže mal v podstate pravdu. Áno. Vaše skúsenosti so streľbou. Puška a žena, aj keď sú obe ženského rodu, nie celkom možno niekomu pasujú dohromady, ale tento šport si vyžaduje, aby sa človek oboznámil s tou malokalibrovkou a naučil sa s ňou narábať. Áno, moje skúsenosti so streľbou sú také rôznorodé, by som to ponazvala. Poďme najprv po tých dobrých. Tak samozrejme, všetky tie úspechy, ktoré prišli, sú z ruka v ruke s dobrou streľbou. No, tie zlé úspechy. Samozrejme, bežecký výkon už v dnešnej dobe nestačí na to, aby bol dobrý výsledok bez kvalitnej streľby. Preto čoraz viacej biatlonistov sa zameriava na tú streľbu. A častokrát priberú biatlonisti aj napríklad bežcov, úspešných bežcov z bežeckého lyžovania a snažia sa ich naučiť strieľať. No. Niekedy sa to podarí, niekedy sa to nepodarí, ale ak sa to podarí, tak vytvoria jedného špičkového biatlonistu. Ľubko, ty ako vyštudovaný lesník si mal aj odbor polovníctvo, čiže si k tomu mal blízko zbraní k streľbe. Ako sa to v tvojom prípade snúbilo? Už som to spomínal, že som premárnil svoju veľkú príležitosť a tiež, ale ja keď som športoval, tak ten biatlon ešte nebol tak vyvinutý a rozvinutý, ako je teraz. Keď som ja pretekal, tak chlapi strieľali tie najrýchlejšie položky za 30 sekúnd a bolo to výborné. Teraz je trend taký, že tí najrýchlejší to dokážu strieľať po 20 sekúnd a jednoducho tam už je to hoba alebo trop. A buď to vyjde a je to vynikajúci výsledok, alebo bohužiaľ niečo nesadne a dnešný biatlon je už taký, že jednoducho bez toho to nejde. Musí človek aj zariskovať. Toto mi vysvetlíte. Ja som bol raz na súťaži Najhorár, tam bola taká súťaž, že bolo treba píliť pílkou drevo a potom zobrať vstúchovku a strieľať do terča. Takto triasli ruky a to si dovolím povedať, že trošku viem strieľať, ale ako neviem si predstaviť, keď dobehnete na tú strelnicu, zadýchaný po tom behu. Ako sa dokážete tak skľudniť, že dokážete trafiť niečo také malé tam ďaleko? Častokrát sa ani nedokážeme tak skľudniť. Tam ten tep klesne iba o pár. Ale je tam to nejaký trik, že zadržím dých, alebo myslím na halušky, alebo čo? Nie, podľa mňa je to všetko iba tréningom. Nejako ináč sa to nedá naučiť a zvládnuť proste. Treba v tých intenzitách trénovať, treba napodobňovať v tréningoch aj to pretekové zaťaženie a proste sa treba vystrieľať. Uh-huh. A nejaký trik? Treba spojiť mierenie, dýchanie, spúšťanie a potom je to jednoduché. No, ty keď to povieš, tak to je tak, akože to sa vezme a strelí sa. A je nejaká pomocka, že si predstavujete niekoho alebo niečo namiesto toho terča?
Ja by som si vedel napríklad, ale nechcem to tu ako rozoberať. Ty sa priznať, že párkrát som si takto už niekoho predstavovala, ale... A pomohlo? Nepoviem, kto to bol, nemusíte. Ale pomohlo. No, tak dobre. Vy ste obidvaja povedali šialené kilometre, ktoré ste nabehali v príprave. Koľko ste odstrieľali v príprave? Máte to nejak spočítané? 7000 nábojov v príprave. Ročne. Ročne? Ročne. 7000 nábojov, to je bol len taký veľmi dobrý bicykel za to. Kopec peňazí. To by som povedal, že ešte na naše pomery je málo, lebo svet strieda oveľa viac ako 7000. Áno, to som povedala, že aké máme možnosti, ale tie lepšie biatlonové veľmoci, tak tam je ten počet rapidne vyšší. Jasne. A každým rokom sa snažíme im priblížiť a tie vystrelené náboje zvyšovať. Jasne. Makáte. Makáte. Dobre. Prosím si ďalšiu videoukázku. Že sa netrafilo. Nie, neviem, netoším. To bolo sucho. No nie sú to ostré náboje. Suchá streľba je, keď netrafí nič asi. Nie. Že nebežia na snehu s bežkami, ale len si strieľajú. Tak asi netrafil ani jeden terč. Iha. Neviem. Ja neviem, asi hážu šiškami. No to bolo opäť o streľbe. Jedna z rád kolegu Machiniaka, že spýtať sa na toto. Videli sme, že nemali v tom celkom jasno, čo je to suchá streľba alebo streľba na sucho. To je vlastne ten tréning, že sa nestrieľ, len sa mierí. Vlastne to skľudnenie teda tepu a dýchania. Áno, takmer každý deň mimo klasického tréningu streleckého robíme aj suchú streľbu, čiže si nakreslíme hoci kde na hoteli malý terčík a len mierime a snažíme sa čo najdlhšie vydržať v tej polohe a zastabilizovať sa. Čiže... Koľko času tomu venujete? No tak ako kedy, ale tak denne tých 15 minút. Na hoteli? Hoteli. Alebo aj... No, keby vošla nejaká tá hotelová, táto pokojská, bola z toho asi v hrôze. Musím povedať, že už sa... Ja viem o dvoch takých nepríjemnostiach, že sa dobre neskontrolovala zbraň a aj sa vystrelilo do steny. Matička sladká. Mala som aj kamarátku, ktorá si prestrelila ruku, ale... Uha. Nakoniec to všetko dobre dopadlo. Ošetrili jej to a celkom rýchlo sa z toho dostala, ale je to nebezpečné. Treba si vždy radšej trikrát skontrolovať, kým takýto tréning realizujeme. A vyvozíte svoju, každý má svoju zbraň a tú si vezie tam na tú súťaž. Áno. Že sa strieľa so svojou vlastnou zbraňou. Čiže keď niečo zlyhá, tak rozhodca povie, tak ste si zle pripravili zbraň. Môže sa stať, že sa niečo pokazí aj počas pretekov, ale pravidla umožňujú mať rezervnú zbraň v stojane. Tá sa dá použiť, ale to je také zdržanie, že jednoducho v dnešnej dobe to už nemá opodstatnenie. Takže tá rezervná zbraň sa používa skôr len v prípade štafiet, aby sa nestalo, že kvôli technickému zlyhaniu zbrane skončí celá štafeta. A muníciu vám dáva organizátor toho preteku, alebo máte vlastnú? Vlastná. Ja sa ešte vrátim k tej suchej streľbe. Ja som zhruba vrstovník s Gencim. Predpokladám, že auditorium pozná Gencio, to je olympijský medailista z Atlanty, ak sa nemýlim. A on takedy, keď sušil, tak pozeral cez mieridla televízor. Takže chytil flintu a len stál a pozeral televízor, aby to telo, svalstvo a oporný aparát bol prispôsobený na tú streleckú polohu. Ja by som si niekedy tiež vystrelil. A keď si ho pozorne pozriete, tak je aj taký pokrivený. Asi mu to trošku ostalo. Dobre, a čo úprava sklznice? Kedy si bola alfa omega úspechu bežca na lyžiach, keď sa ešte nekorčulovalo, keď sa behal klasickou technikou, tak bolo ako bolo navoskované. Buď dobre, alebo zle. Teraz je to ešte dôležitejšie. Platí aj v dnešnej dobe. A keď sa korčuluje?
áno. Ale tam už ide len ten skles, tam sa vlastne nemá, že pod... Len napriek tomu v tejto vrcholovej úrovni sú rozhodujú maličké detaily a tá príprava lyží je veľmi dôležitá. Jasne. Jednotlivé národné týmy majú špecializované servisné týmy, chodia servisné kamióny, kde je všetko a tí špičkoví pretekári majú veľa, veľa párov lyží s rôznou štruktúrou na rôzne snehy a k tomu ešte jednotlivé vosky. Takže je to alchymia, veda a bez tohto sa prenikavé výsledky robiť nedajú. A vy máte ako reprezentácia, máte ako zmluvného partnera, ktorý toto zabezpečuje, alebo si to každý rieši sám? Zväz to rieši. Zväz zabezpečuje servisný tým. Nemôžete si vybrať košku zo sladiny a si tam nadierať skroznicu. Nie, máme zmluvného partnera. Nie, zväz zabezpečuje servisný tím. Máme jedného šéfa servisu, ktorý má pod sebou ďalších ľudí a rozdeľuje tú prácu. Vždy sa najskôr vyberú lyže pre pretekára z toho kvanta lyží, ktoré sú najvhodnejšie pre daný sneh a podmienky. A potom my odchádzame športovci na nástrel a nastreľovať, venovať sa rozcvičkám a všetkým iným záležitostiam, ktoré sú potrebné pred štartom. A servismeni zase skúšajú ešte, ako povedal pán Machyňák, je to až alchymia, vybrať ten správny voz, ktorý vydrží od začiatku do konca a posunie toho pretekára. Ďakujem. Poprosím naše hudobné teleso o pesničku.
A teraz ideme kvízovať. Pripravil som si na vás na oboch po 7 otázok. Vy, Ivonka, budete odpovedať na lesnícku otázky. Otázky z lesníctva. A ty, Ľubo, keďže sme tu mali mať obidve sestry Fialkové, som si pripravil pre teba otázky o slávnych súrodeneckých dvojiciach. Nie je našim cieľom niekoho usvedčovať z nevedomosti alebo tu navodzovať nejakú maturitnú atmosféru. Takže buďte prosiť zhovievaví k odpovediam našich hostí. A prípustná ja odpovedať neviem, ale ja vám dám tri možnosti. Takže strelite od pása, možno, že vybielite všetkých 7. Dobre, takže keďže dáma má prednosť, začneme Ivonkou. Otázka z lesníctva číslo 1. Narodil sa v osade Dobroč v Čiernom Balogu v rodine lesného robotníka. Stal sa lesníkom a ako excelentný praktik sa vypracoval až na komorského lesmajstra. Bol príkopníkom obnovy lesov. Zaviedol používanie dvojmužnej píly namiesto sekery. Jeho životným kredom bolo zachovajme lesy potomkom a jeho meno je... Jozef Dekrad Matejovi. Tram ta da da! Čakala som, že či prídu ešte nejaké tri možnosti, ako ste spomínali, tam ale... niečo riešiť, niečo vám riešiť. To rodá. Dobre, takže Ľubko, bratia Mongolfierovci vynašli po A teplovzdušný balón, po B ventilátor, po C dvojdielne plavky. Vylučovacou metodou A. Jednoznačne. Dobre, stáv po prvom kole 1-1. Ivonka, výmera lesov na Slovensku je najvyššia spomedzi štátov Vyšegrádskej štvorky. Aktuálne dosahuje lesnatosť Slovenska. Po A menej ako 20%, po B viac ako 41%, po C viac ako 72%. K tejto otázke musím povedať, že keďže som z Čierneho Balogu, mali sme vo Vidrove, v lesníckom skanzene, taký okruh, kde boli rôzne štáty a bolo tam napísané zastúpenie lesa. A odvtedy túto otázku môžem zodpovedať vodne v noci, čiže je to viac ako 40%. Nebeská hudba zaznela z vašich úst. To je rodáčka. No, pán kolega, sestry Marta a Tena Eleftheriadu sa preslávili ako po A modelky, po B speváčky, po C karatistky. Ani modelky, ani karatistky. Asi to B? Speváčky. Výborne. Po druhom kole 2-2. Otázka číslo 3. Ktorý ihličnatý strom je najviac zastúpený v lesoch na Slovensku? Je to po A jedľa biela, po B smrekovec opadavý, alebo po C smrek obyčajný? Smrek obyčajný. Výborne. Momentálne 23% na zastúpenie a klesá. Otázka pre kolegu lesníka. Bratia Karel a Jozef Čapkovci spolu napísali divadelnú hru. Po A RUR, po B zo života hmyzu, po C bílá nemoc. Tipuješ? Hovorí mi niečo aj RUR, rozumní univerzálni roboti. Áno. Ale predpokladám, že je to nejaký chyták. No. Takže tipuješ B. Strel od pása. B. Bčko. Správne. Dobre, takže pre slečnú Ivonku otázka. Ktorý listnatý strom je najviac zastúpený v lesoch na Slovensku? Je to po A breza, po, D, po B dub alebo po C buk? Breza to nie je. Breza to nie je, buk, dub, to si často mýlim, ale myslím si, že by to ten buk mohol byť skôr. Máte pravdu. 33% a pribúda. Otázka pre Ľuba Machiniaka. Sestry Magda a Milka Vašariové, ktorá z nich je mladšia? Po A, mladšia je Magda, po B, mladšia je Milka, po C, sú to dvojičky. Dvojičky nie sú. A tipnem, že majú M-ko na začiatku, druhé písmeno je A, prvé v abecede, takže Magda. Výborne. Výborne. No. Po štvrtom kole stav 4-4. Trošku zákerná otázka. Prečo sa jedlovými šiškami nemôžeme obhadzovať? Tu vám nedám možnosti. Čakala som.
Ale jedlovými šiškami sa nemôžeme obhadzovať, pretože jedlové šišky nemáme. Jedlové šišky máme iba hore na stromoch. Aha. a oni sa rozpadnú už hore na strome, čiže šišky nezapadnú. Excelentné, excelentné. Výborne. Dobre, otázka pre kolegu Lesníka. Bratia Malcolm a Angus Young hrali spolu v kapele Deep Purple, po A, po B Black Sabbath, po C AC/DC. AC/DC. Bez zaváhania, je to rocker. Dobre, ideme do 6. kola. Prečo na Vianoce zdobíme smrek, borovicu alebo jedličku, ale nikdy nie smrekovec? Po A, lebo jeho v našich lesoch veľmi málo. Po B, lebo naši predkovia verili, že to prináša smolu. Po C, lebo na jeseň z neho iličie oprchne. Čiže najpravdepodobnejšie je to C, takže... Áno, jasné. Máte pravdu. A máte bod. Ľubo, sestry Soňa a Zuzana Norisové vďačia za svoje zvláštne priezvisko svojim predkom, ktorí pochádzajú po A z Talianska, po B z USA, po C z Kanady. Sú to pekné ženy, takže predpokladám, že Taliansko. Presne tak. No, Ivonka, povedzte tri mestá alebo obce na Slovensku, ktoré majú v názve slovo les alebo nejaký strom. Les ma hneď napadla Nová Lesná. Áno. Smrekovica, tam trénujeme, takže to jasné. Je druhé, čo ma napadlo. A ako tretie, Vrbové. Výborne. Aj Vrbov, aj Vrbové. Môžete študovať na lesnickú fakultu. Posledná otázka pre kolegu lesníka. Sestry Serena a Venus Williamsové sa začali venovať tenisu pod vedením svojho po A strýka, po B detka, po C otca. Aj starí rodičia sú dôležití, ale väčšinou deti vedú rodičia, takže otec. Správne, C-čko. Náš kvíz je na konci, konštatujem, že obaja uspeli výborne. Skončilo to remízou 7-7. A teraz si prosím tretiu pesničku. Ako víno žiari, chutí ako v ústach med. Ak ju nosíš tvári, každej tváre niet. Je taká zvláštna, rozpovie ju kvet. Je taká zvláštna, rozpovie ju kvet. Ako dúšok vín, ako nápoj omamný. Sladko opojí ma na sto nocí, na sto dní. Ak budem šťastná, pomoc mi rýchlo leť. No tak požičaj mi nádej, dvakrát ti ju vrátim späť. No tak daj mi svoju lásku, na pomoc mi rýchlo leť. No tak požičaj mi nádej, dvakrát ti ju vrátim späť. Som ten krásny blázon, čo má rád tvoj strach. Stavím ti šťastie v slepých uličkách. To krásne šťastie v slepých uličkách. To krásne šťastie v slepých uličkách. Túžim s tebou lietať, aj tu lať sa pomlakať.
šťastie, zázrak ve mňa spal. No tak daj mi svoju lásku, na pomoc mi rýchlo leť. No tak požičaj mi nádej, dvakrát ti ju vrátim späť. No tak daj mi svoju lásku, na pomoc mi rýchlo leť. No tak požičaj mi nádej, dvakrát ti ju vrátim späť. No tak daj mi svoju lásku, na pomoc mi rýchlo leť. No tak požičaj mi nádej, dvakrát ti ju vrátim späť. No tak daj mi svoju lásku, na pomoc mi rýchlo leť. No tak požičaj mi nádej, dvakrát ti ju vrátim späť. Ivo Petrík, ďakujeme pekne. Lesy, lesníctvo, váš ťah v prírode, obľúbené miesta pre oddych, rekreáciu. Ja keďže som z Čierneho Balogu, tak pre mňa je tu najkrajší kraj a prechádzky a príroda, tak to je niečo pre mňa a toto by som označila ako svoje najkrajšie miesto, pretože je to rodné miesto, mám ho v srdci a tak to cítim. Ďakujem, to je krásna odpoveď. Ľubo, u teba ma zaujala veta, ktorú si povedal, že si sa venoval profesionálne športu, bol si vyštudovaný lesník v tom čase už. Nerozmýšľal si, keď si bol na konci svojej profesionálnej športovej kariéry, venovať sa niečomu inému, trénerstvu alebo podnikaniu, alebo čo ja viem čomu? Ten návrat k lesníctvu bol nejak samozrejme, mal si to. Ešte keď som športoval, tak váhal som, že či budem pokračovať v tom, čo som vyštudoval a rozmýšľal som, že či aj neživiť sa nejakým iným spôsobom a spravil som si v tej dobe najvyššiu trenerskú licenciu, študoval som aj na FTVŠke v Bratislave, čiže som aj vyštudovaný tréner. Teraz v tej hierarchii je to druhá najvyššia trenerská licencia, takže mohol by som sa živiť aj týmto, ale prevládla u mňa ten šport je taký kočovný a tréneri boli stále z domu a ja som mal, alebo mali sme malú dcérku a ja som bol pol roka z domu preč, mala rok, takže rozhodol som sa, že sa vrátim k lesníctvu a to tie vedomosti, ktoré som sa naučil ako tréner, tak som pretavil v to, že som viedol svoje dve dievčatá ako tréner a nasmeroval som ich. To je skvelé. Blahoželám ti. Naša relácia sa pomaly chýli ku koncu. Ja by som vás na záver chcel pekne poprosiť, keby ste skúsili sformulovať taký vinš, alebo posolstvo, alebo odkaz, alebo želanie slovenským lesom. Čo želáte slovenským lesom? Slovenským lesníkom. Ak môžem poprosiť dámu. Ja by som v prvom rade asi chcela popriať všetkým lesníkom, aby ich neopustil ten chtíč, tá snaha, to odhodlanie bojovať za tieto naše krásy, pretože to je identitou Slovenska a všetky tie betónové džungle, čo sa teraz stavajú, množstvo nákupných centier, sa to rozrastá a už je toho veľa, čiže cením si každého jedného človeka, čo prispie k tomu, že keď sa zajtra ráno zobudím, mám sa kam ísť prebehnúť. Ďakujem pekne. No, Ľubko, ty do svojich radov pár slov. Neviem, či do svojich radov, ale ja by som tak možno vo všeobecnosti, že žijeme v demokratickej spoločnosti, kde každý má nárok na vlastný názor, ale takedy mám pocit, že tej demokracie je príliš veľa. A potom sa stáva to, že laický názor je stavaný na tú istú úroveň ako odborné stanovisko a to podľa mňa nie je správne. Takže bol by som rád, keby v každej profesii rozhodovali odborníci. A potom sa u nás bude dobre žiť. Ale tak. Držme si palce.
Takže na rozlúčku s našim hudobným telesom ešte jedna pesnička. Petrík, moje meno je Dagmar Rostand a ďakujeme vám za vašu priazeň. Dámy a páni, náš čas sa naplnil. Lesnická talk show, ako sa dohovorí volá, dospela do svojho finále. Na záver sa mi dovolte poďakovať našim hudobným hosťom, taktiež našim partnerom, ktorí nám pomohli s financovaním tohto projektu, spoločnosť LKT SRO Trstená, spoločnosť Prostach SRO, SMS, akciová spoločnosť, spoločnosť Mintal, Lesnícke náradie Grube, Slovenskej lesníckej komore aj Lesníckej fakulte. Za drobné pohostenie poďakujem priateľovi Danovi Dunčkovi a pekárni Mihálik.
Ďakujem, že ste prišli. Túto talk show pre vás pripravilo vydavateľstvo Les Medium, ktorú mám, to je čest byť riaditeľom. Spoločnosť Anima Production, vďaka ktorej už 17 rokov môžeme v RTVS sledovať televíznu reláciu Halaly. A v neposlednej rade Stredoslovenskej televízii, ktorú si v káblovej televízii môžete vyhľadať a tam si tú zostrih, televízny zostrih tejto našej talk show budete môcť pozrieť. No a teraz poďakujeme našim hosťom. V prvom rade mladej, talentovanej, šikovnej, šarmantnej Ivone Fialkovej. Týmto kvietkom pilníček s logom Les Medium aj pre vašu sestru, aj keď tu nebola. Srdečne pozdravujeme. Ďakujem, odkážem, odozdám a ďakujem tiež veľmi pekne za pozvanie. Bolo to príjemné, že som tu s vami mohla byť. Ďakujem pekne. Potešenie na našej strane. Ľubko Machyňák, lesník, športovec. Dneška lesoviny z produkcie nášho vydavateľstva. Úprimné poďakovanie za ochotu, tvoj čas a našepkávanie pri tvorení predkrútok. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Ďakujem za pozornosť. Takže dovidenia. Pozývam vás na malé pohostenie.